Dobre, ja už natáčam. No pokúsi sa. Čo najdalej, ale nie tak vrcholne, tak bude bližo hento. Oni sa dostali na druhú stranu a nechce sa im ísť ako na druhú stranu a obiť to, ale stojíš takto cez tú zimu, tak no, tak čo spravíme? Hej, ľudia, a to ja som vám spravil toto. Aby ste mohli prejsť. Hej, nerob, nech to vypadá realisticky. Takto ste mohli sa šmyknúť a prejsť. Hej, Martin, nešaškuj tam si. Hej, ja som to asi omylom vypal, musíte ísť ešte raz. Robím si prdel. To som vyskúšal, či pôjdete ešte raz. Také slízke to bolo, že? Na piči to bolo. Tu budú nám myslené, no boty aj tak ti nový. Sa ma pýtali, že či tam boli cigoši. A to je, keď som natočil minulé video, keď išiel René cez tú vodu. René? Tak Mišo, no. Sa pýtali, či som bol cigoši, vieš. No a to sa bol pritom vy tuto. Čo hovorí René? Lebo ja som povedal, že to je René, a on som teraz tak... Však musíš tak hovoriť, ne? To je René, čo ho dabujem. Počkaj, ukáž nohy. Vidíte, aký to rozehralo koču? Hej, daj mi donese boty. Chalani, jen mám. Núste. Hej, to bolo šialenosť. Šialenosť. Ale... Ja by som tam sa naresil. Ešte natočím prítomných. Hej, podajte mi boty. Ty to dávaj. Teraz boty. Pekné mokré. Hej, víte, to je úplne hnusné, slízke. Nemáte len to ponožky? Hej, na budúce... Na budúce zeberte dá. Máte nohy jak z praveku, ty kokso. Samo, tomuto sa hovorí, víš jak? Jak? Tomuto sa hovorí lídko. Au! Myslíš ako... Jak sa volal ten Lidkosaurus? Ten grecký hrdina. Jak som sa ľahko, že mi krteče. A to bol tento smradlavý šál, čo ste našli. Choď, jak mi smrdza nohy, čo si jebe. Smrdíš tam. Počkaj, sa nie do sprchy. Čaute, diváci. Čaute, zvieratá. Zvieratá. Nie, oni sú diviaci. Ne. Jaj, kurva. Na takúto somarine sa už nenahovorím. Ale stále lepšie, než by sme dobchádzali, že? Dobre, tak ja už ukončím videjko. Tak čaute ľudia. Čaute, zvieratá. Nie, diváci. Gvašáp. Nie, ty si to pokazil, ne. Nie, toto videjko bude končiť takto. Dennis Oil.